Poďte na čaj. Kúkni poradne. Ťažko, no, ťažko. To dole niečo vecej, ak ľady, boha. Ďalší lezec na štart.
Danke. Aha. Jak možno? Danke. To je to, že prevode, že sa bude snažiť. No, to je možno. Tak musí sa snažiť. No, sa snažiť? No. Ale by som to mohol naraz zúštovať, pretože aj ohňometáča, aj toto. No, to na videu. To na videu. Raz, dva. Hej, my známe o nich. Hej, mano, ty. A nie. To si mňa mali? Tu je tu a zoberie z hora, veď si to ten zbytek. To si už drone pripravené. No aha, ho, už je dole, to ten zviezdny. Uvidíš. A skús teraz. Dávaj iskru. Už aj hore o chvíľu. No, výborné. Že by mi povedal. Má síce video, no ale to. Dobre, ide. Počkaj, ale ho nie celkom vidí ten točku. Stačí plyn a hrať. Tere.